Minecraftový československý server Kvéplay končí. Áno, správne ste počuli. Kvéplay končí. Prečo vlastne končí? Končí preto, lebo už tam hráva denne veľmi málo hráčov, tak 150 hráčov denne, čo je veľmi málo, lebo ich rekord bol 2500 hráčov denne. Ďalší dôvod je, že už sa to tam veľmi buguje a už tam je proste veľa bugov. Ďalší dôvod je ten, že admin team už není blízko k tomu vytvárať dnešné moderné Minecraft minihry. A už ich to ani až tak nebaví. V roku 2014 bol založený projekt qgames.cz. V roku 2015 prijali hráča Bohy na pozícii vedenia. Premenovali projekt na Qplay.cz. Bola zverejnená minihra Mini Annihilation. Odobranie podpory Minecraftovej verzie 1.7 až 1.7.10. Rok 2016. Prijali hráča Raketka na pozícii hlavný helper. Pokorili hranicu 2000 lajkov na Facebooku qplay.cz. Zverejnili minihru Crystals. Zverejnenie systému podpory info.qplay.cz. Rok 2017. Prijanie hráča Mirek do Technik týmu. Prijatie hráča Späty do Helper týmu. Prekonanie hranice 6000 lajkov na Facebooku qplay.cz. Zverejnenie minihry 1 versus 1. Zverejnenie minihry Updown. Zverejnenie minihry Willwitch. Zverejnenie minihry Modern Bedwars. Rok 2018. Zverejnenie minihry Minion Run. Zverejnenie minihry Skywars. Zverejnenie náramku qplay.cz. Zverejnenie minihier Arcade Games. Zverejnenie minihry Survival Games. Zverejnenie Instagramu qplay.cz. Vznik Cheat Hunter týmu. Ďalšie roky preskočíme. Rok 2024. Ukončenie projektu qplay.cz.